Dvaja svojrázni detektívy. Šoferuješ ako ženská. Nevyrývaj do mňa. Jedna ohrozená svedkyňa. Videla som to celé. A heroín za milióny dolárov. Polož tú zbraň a daj mi balík žuvačiek s tropickou príchuťou. To je recept. Tuším, po tej prestrelke lepšie šoferuješ. Poďme! Na strhujúcu akčnú jazdu. Will Smith a Martin Lawrence ako Bad Boys. Pondelok o 20:30 na Dajto.